Sme vo najväčšej bratislavskej veterinárnej nemocnici, venujeme sa psom, mačkám, drobným hlodavcom a poskytujeme naozaj taký hodne nadštandardný servis. Urobili sme to zásadné rozhodnutie, že sme si povedali, že sme dosť silný tím na to, aby sme spustili veterinárnu nemocnicu. Vo VetPointe to s tou veterinou myslíme vážne už 18 rokov. Stali sme sa minulý rok členom veľkej európskej rodiny Anicura. Veterinárna nemocnica vyžaduje to, aby sme tu mali viacero odborníkov pod jednou strechou, keď to tak poviem veľmi zjednodušene. To znamená, trošku viacej do hĺbky sa venujeme onkológii, sme jediné referenčné pracovisko pre onkológiu na Slovensku. Ja sám osobne sa venujem 20 rokov ortopédii a traumatológii, takže to je taká naša vec, ktorú si vlastne čičíkame, by som povedal. Máme tu veľmi šikovnú odborníčku na oftalmológiu, čo je opäť odbor, ktorý je veľmi zriedkavý, málo kto sa tomu chce venovať. Venujeme sa takisto rôznym odborom internej medicíny. Máme tu veľmi šikovného kardiológa, máme tu veľmi taký silný tím internistov, ktorí naozaj dokážu pokryť viaceré také závažné problémy, chronické problémy, s ktorým k nám tí pacienti prichádzajú, keď už si nevedia poradiť inde. Takže toto všetko dokážeme zastrešiť a čo je úplne báječné, sme prvé pracovisko na Slovensku, ktoré funguje s nočnými službami tak, že máme špeciálne nočných doktorov. To sme naozaj jediný, je to koncept, ktorý je bežný vo Veľkej Británii, v Spojených štátoch a my sme teda urobili to odvážne rozhodnutie, že sme našli, voláme ich sovy, to sú naši noční doktori, pretože sú to také naozaj sovy, ktoré podvečer usmiate prilietajú a ráno usmiate ešte stále odchádzajú. Takže naozaj ten servis budujeme na najvyššej možnej úrovni aj po tej odbornej stránke, aj po tej ľudskej stránke.